udalosti v našej kolektívnej pamäti, na ktorých by sme nemali nikdy zabudnúť. Nikdy. Mali by byť pre nás navždy mementom, ohavným strašiakom v našom vedomí i podvedomí. Pripomienkou toho, čo sa môže stať s človekom, keď nefungujú zákony a keď je celá spoločnosť v zajatí ideológie, ktorá uvoľňuje v ľuďoch tie najhoršie pudy. Chamtivosť, sadizmus, nenávisť sa vtedy stanú normou. Môj starý otec, Štefan Truban, sa narodil vo Vyhniach v roku 1906 v sedliackej rodine. Počas vojny bol nadstrážmajstrom v Štiavnických baniach. V ilegalite pracoval už pred povstaním. Po vypuknutí povstania k nemu pripojil aj svoju jednotku a po jeho potlačení sa stal súčasťou partizánskej skupiny Sitno. Jeho hlavná aktivita spočívala vo výzvednej a diverznej činnosti. Naoko pracoval ako žandár, reálne však podnikal všetko v prospech antifašistických síl. Cez spojku alebo sám informoval o pripravovaných akciách fašistov, zatváral udavačov, usmerňoval partizánov. V pivnici vo vlastnej budove a v štôlňach ukrýval prenasledovaných, zbehov, židov. Nosil alebo organizoval im prísun jedla, presúval ich podľa potreby. Po vojne bol činný. Politicky nejaký čas boli predsedom MNV v Banskej Štiavnici za sociálno-demokratickú časť demokratickej strany. Po nástupe komunizmu si nevedel nájsť uplatnenie, prenajal si polia a neúspešne podnikal. Mal 7 detí, najstarší sa narodil v roku 1937, moja mama Tereza Gašparíková sa narodila v roku 1951 ako predposledná. Starý otec umrel v roku 1970. Ja som starého otca nestihol osobne spoznať. Zo pár slov a koľko udalostí sa za nimi skrýva, koľko radosti, strachu i nádeje, koľko smútku i definitívneho konca smrti. Dôležité je vedieť, že sa to môže vždy zopakovať. Nikdy nie sme dosť bezpeční pred zlobou a nenávisťou. A preto sú pre nás dôležité pozitívne vzory. Nie je dôležité, že Štefan Truban bol môj, náš starý otec. Dôležité je, že bol človekom, ktorý mal v extrémne ťažkých životných situáciách odvahu postaviť sa na stranu nádeje. Mal odvahu zachovať si tvár a po svojom a vo svojom bojovať. Vedel by som to dnes ja? Vedeli by sme to my? Neviem. A asi to ani nechcem zistiť. Čest jeho pamiatke, čest pamiatke všetkým obetiam toho strašlivého moru, ktorý sa nazýva ľudská zloba. Ďakujem veľmi pekne. A máme tu ešte jedný z vlastných